Ste v obchodnom dome alebo čakáte na autobus a zrazu zo všetkých strán začujete príjemné tóny spevu. Takéto prekvapenia pripravujú hudobní nadšenci, ktorých vedie speváčka Anna Re. Takzvaný spevácky flashmob je u nás novinkou, no zlepšil už náladu mnohým nič netušiacim ľuďom. Tak teším sa, že budeme mať znova ďalší flashmob. Aj vy, dobre. Dnes vás naučím pieseň z mojej vlastnej tvorby, Zaspievaj si so mnou, ktorú tam budeme spievať. Raz, dva, tri a... Zaspievaj si so mnou, poď aspoň hmkať si, budeme tajomnou kapelou, čo hrá si. My spolu si spievame, hudbou prenikáme, blízučkom ku sebe. Flashmob znamená v preklade blesková mobilizácia, čo znamená, že v podstate nejaká skupinka ľudí, ktorá sa dohodne, sa tak stane súčasťou davu, ktorý o niečom netuší. A potom postupne z toho davu sa začnú vynárať buď speváci alebo tanečníci, až spolu vytvoria nejaké predstavenie, nejaké vystúpenie, také veľmi nečakané pre tých ostatných, ktorí sú naokolo, že vediem svoj spevácky zbor pre dospelých. Tak čo iné urobiť ako spevácky flashmob? Tak... Ideme na to, čo poviete, flashmob, tenkrát po tretí. Ja som nervózna, verím, že to dobre dopadne, pretože chceme naozaj prekvapiť a potešiť všetkých, ktorí sa tu náhodou nachádzajú, ktorí čakajú možno na nejaký autobus alebo nakupujú. Tak držte nám palce a poďte si to pozrieť. Zaspievaj si so mnou, poď aspoň hmkať si, budeme tajomnou kapelou, čo hrá si. Pesničky veselé, dve a možno aj tri, naše hlasy znelé, stanú sa bratmi. Spolu si spievame, hudbou prenikáme, blízučko ku sebe, ty ku mne, ja k tebe, a k sebe voláme, aj k bytosti neznáme, hudba tá spojí nás, budeme známi zas. Úplne prvý flashmob sme robili na jeseň 2022. Úplne to bolo fantastické, pretože keď som potom z toho zverejnila videjka, tak jedno z tých videí zožalo veľký úspech na sociálnych sieťach a stalo sa virálnym. Mesiačík, mesiačík, kdeže si? Volám ťa, vzývam ťa, spievam ti. Všetci tí členovia zboru alebo zboristi, ktorí navštevujú môj zbor, tak sú to amatérski speváci. Sú to speváci, ktorí možno ani nikdy v podstate nespievali predtým, pretože mojou filozofiou je dať priestor každému bez rozdielu. To znamená, koho to ťaha k tomu spievaniu, tak má dvere otvorené, nerobím žiadny konkurs. Moja manželka tu spieva, ale napriek tomu ma to vždy prekvapí, pretože je to vždy také oživenie tohoto priestoru. Bolo to výborné, veľmi sa mi to páčilo, mne tam dokonca spieva aj mamina, takže to bolo také príjemné, také hrialo to pri srdiečku. I didn't understand anything, but it was nice, very nice. It was my first time having this kind of performance in front of my eyes. Dojmy sú fantastické, úplne sa teším, koľko ľudí sa nazhromaždilo počas tohto nášho flashmobu. A že som videla, ako ľudia zhora postupne prišli až dole, lebo chceli byť tu s nami v tej blízkosti. A dokonca mi hovorili viacerí zboristi, že sa pridali aj ľudia, ktorí boli náhodní okolo edície a spievali s nami. Takže to je úplne fantastické, čo viac si treba prijať, ako keď to nielen to momentum, že prekvapenie, ale ešte sa ľudia aj pridajú a spievajú s nami.